Zdravíme vás, priatelia. Chcel by som vám ukázať túto novinku, ktorá nám dorazila. Je to skladacia lišta. Prvý máme v balení návod. Potom sa posúvame na pravouhlý doraz. A ďalej nás už čaká 4 kusy líšt, kde sú tieto spojovacie kusy. V balení sa nachádza aj tento šrobovák, takže keď si povolím tento excenter, tak vďaka spojovaciemu kusu môžem si tieto lišty nadpojiť. Takisto tu je ešte meter a všetko v jednom kufríku. Takže hop, hop, hop. Tak, nech sa páči. Máme ich na sklade, môžete sa prísť pozrieť alebo si rovno objednať.